Reláciu Bezbúdovci vám prináša spoločnosť Dopres. www.dopress.sk. Reláciu Bezbúdovci vám prináša spoločnosť Giltrade, dodávateľ krmiva ArcVrights pre Slovenskú republiku. Deň vám všetkým, aj v auguste sledujete Bezbúdovcov. Opäť sme vás pozvali do trnavského útulku. A máme tu ďalších hostí a v trnavskom útulku je takýto špeciálny medzistupeň vstupu. Ono to slúži aj na to, aby psi neutiekli von, ale aj na to, aby naši hostia nevtrhli len tak sami od seba dnu. A dnes, vážení, tu máme obrovskú skupinu ľudí a skupinu aj hudobnú. Smola a Hrušky, chalani, vítajte, ahoj. Poďte pekne, 1, 2, 3, 4... 5, 6, tak sa prosím vás, takto nastavujete niekde vedľa mňa. Toto je Spoko, ty budeš teraz hovorca, dobre, ahoj. Čau. Vítajte v Trnave, chalani, boli ste niekde, niekedy v útulku? Priznám sa, v takomto krásnom ešte som nikdy nebol. No, to ešte len uvidíš, aký je krásny, lebo už si o ňom asi veľa počul, ale chalani, minulý mesiac sme tu mali Horkyže Slíže a to bola teda štvorčlenná skupina, tak sme si spravili takú rýchlu štatistiku, vás je tu až 6, tak ruku hore, kto z vás má psa? Ruku hore, kto niekedy mal psa? A kto možno ešte bude mať aj v budúcnosti a teraz nemá? Dobre, tak je to vybavené. Vážení, toto sú Smola a Hrušky. My im ukážeme ten krásny trnavský útulok. Dino, starší kríženec nemeckého ovčiaka, patrí k piatim psíkom, ktorí prišli do útulku z reštauračného zariadenia v Trnave. Majiteľ síce spočiatku javil záujem zobrať ich späť, neskôr prisľúbil aspoň poplatok za očkovanie, ale nakoniec sa úplne odmlčal. Hlavne v záujme zdravia týchto psíkov sa v útulku rozhodli neriešiť túto kauzu. Dino si zaslúži prežiť jeseň svojho života v dôstojných podmienkach a hlavne užíva si konečne záujem. Aj keď v útulku si myslia, že Dino u nich dožije, možno sa nájde niekto s veľkým srdcom, kto umožní tomuto staršiemu psíkovi, aby pocítil dobrotu a záujem, ktorý po celý svoj psí život nezažil. Dobrák Dino si to 100% zaslúži. Lesaj je psík nájdený drevorúbačmi v lese pri Lošonci. Chlapom nebol ľahostajný malý chlpáč, tak ho aspoň zniesli do dediny a potom už len vypustili. Lesaj to tam však nepoznal a nemal sa kam vrátiť, tak aj tento bezbúdovec nakoniec skončil v útulku. Malý špicík, ktorý sa kamaráti s viacerými psíkmi z útulku, si hľadá svoju rodinu, v ktorej by bol členom a nie príťažou, ako sa mu to už raz zjavne stalo. Pretože psíci sa tešia každému záujmu od nás ľudí a je len na nás, aký vzťah si s nimi vybudujeme. Preto Lesajovi prajeme len zodpovedného pána, ktorý práve premýšľa nad výberom psíka do rodiny. Toto je Lesaj. Toto je Luxo. Tohoto milého psíka priviezla mestská polícia, tak o jeho osude nič nevieme. Vie chodiť na vodítku a je čistotný, čo by možno znamenalo, že doterajší život prežil v byte. Zo začiatku bol trochu bojazlivý, po pár dňoch si však na ruch útulku zvykol. Je znášanlivý s nedominantnými psami a fenky miluje, preto hľadá rodinu, kde by nemusel byť ako jediný psík. Luxo má rád pohyb a aktivitu, preto si hľadá športovo založenú rodinu, ktorá dá prednosť prechádzkam v prírode pred mestským ruchom. Je to mladý, asi 1,5-ročný psík, ktorý nechce byť zavretý v koterci, preto sa rýchlo rozhodnite pre tohto krásavca. Toto je Luxo. Sledujete augustových bezbúdovcov, našimi hostiami je kapela Smola a Hrušky. Chalani, a my máme taký dobrý zvyk, že keď príde nejaký host, tak dáme vám takto šteniatko, samozrejme nie zo sebou, iba teraz na chvíľu. A vašou úlohou je bez prípravy vymyslieť meno pre túto, v tomto prípade fenku. A vás je tu 5, tak skúste sa na tom nejako zhodnúť, že ako by sa mohla volať? Hrušky. Hruška. Súhlasíme s tým, že to bude Hruška? Môže byť Hruška, to je super meno podľa mňa. Tak neviem, či ona bude mať z toho radosť, ale dobre, toto je odteraz Hruška v trnavskom útulku. A ako? Že lepšie ako Smola. Tak jasné, jasné, lepšie, keď sa bude volať Hruška ako Smola. Chalani, vy, ktorí ste sa prihlásili, že máte doma psov, čo sú to za psi? Sú to nejaké takéto malé čivavky, alebo máte nejaké väčšie plemena? Ja mám doma Maltezaka, takého 11-ročného, fenku, už malá je šteniatka, už sa jej nechce, už je taká, že by len ležela celý deň.
Čo, ale ty máš aj bez opätkov 2,50 m, no. Tak neviem si predstaviť celkom, ako vyzeráš, keď venčíš toho Maltezáka niekde po sídlisku. Jak veľký chlap s malým psom. No dobre, chalani, kto ešte tu má akého psa teda? Ja mám Jack Russell doma, to je fenka, ale vyzerá jak taká húrečka, tak pekná tlustá je. Pozor na toto, lebo klbiky budú potom trpieť. Chalani, ale vy ste kapela, ktorá spieva o všetkom možnom. Máte nejakú pesničku, kde sa spomína pes, alebo možno aspoň nejaké iné zviera? Skúste sa teraz zamyslieť, či si pamätáte tie vlastné texty možno. Jedna pesnička vyslovene je celá o tom, jeden track, to je, kde pes breše. No, to je taký strašný nápad veľký. Čiže na CD-čku je len to, že tam šteká pes, hej? Iba je šteko, tieto presne. No to je zrovna môj pes, ktorý tam šteká. Toto keď vydáte ako singlovku, tak to sa bude tak medzi psíčkarmi predávať. Počkaj, my keď sme tu chodili takto po tom útulku, tak ty si povedal jednu zaujímavú vec, že sa vám teda páči ten útulok a dokonca si to k niečomu prirovnal. Ja som bol na jednej také dovolenke s kamarátom 15 rokov dozadu v Maroku, v Muhamedi, v takom veľkom kempe. Bolo, že v tom bedekli napísané, že to je veľký, krásny kemp a vyzeralo to jak tu asi. Fakt akože ľudia mali tam také, že tu si môžete lahnúť, to je váš priestor, tu máte a také to boli v podstate. Len rozdiel asi v tom, že tu je aj voda, tam nebola voda. Takže ty si už v podstate bol v útulku aj osobne, nie len takto ako hosť, ale aj ako účastník. Tak presne. No dobre chalani, tak ako sa vám zatiaľ páči v trnavskom útulku? Lebo tie psi, jasné, že ideálne by bolo, keby mali majiteľov, ale predsa len musia tu byť zatiaľ zavretí, kým si ich vy prídete zobrať. A čo tie vaše dojmy prvé? Majú piškoty, sme im dali všetci, ja som im dal asi 10, dal koľko. Nech som byť... On ich pojedol. Dobre, vaše pocity, chalani, v rámci možností, teda majú sa tu dobre. No, určite sa majú dobre a môj taký pocit trošku smutné, lebo to by si každý pes zaslúžil majiteľa, takže prvý dojem taký smutný, že chudáci, ale majú sa tu dobre nazaj. Ja som tiež dal okolo 30 piškot. Normálne, ale jasné, chalani, tak aj preto to sú bezbudovci, aby sme týmto psom v Trnave našli domov a vy sa poďte pozrieť na ďalšie psy, ktoré sú tu v trnavskom útulku. Linda je tiež jedna zo psíkov z reštaurácie a bola privezená mestskou políciou do útulku aj so svojím šteniatkom. Druhé bolo na druhý deň odchytené na tej istej ulici. Linda je parádna mama, trpezlivá a hravá, možno aj preto, že vekom neprekročila dospelosť. Má pár mesiacov po svojich prvých narodeninách, v živote si toho moc dobrého asi neokúsila, ale je z nej milá a vyrovnaná fena. V útulku je už očkovaná a čipovaná, čakajú však sterilizácia, aby nemusela priviesť na svet ďalšie nechcené šteniatka. Linda je znášanlivá aj s fenkami, nerobia jej problém ani psi. Miluje vodu a preto si vo svojom koterci robí jazierko, v ktorom sa rada špliecha. Linda vás očarí svojou krásou. Ak hľadáte veľkého psíka, určite vás osloví táto hravá fenka. Liam a Lois sú dve šteniatka, ktoré sú v útulku spolu s mamou. Liam prišiel do útulku s mamou v doprovode mestskej polície a Lois bola odchytená o pár hodín neskôr. Sú to dve hravé šteniatka, ktoré už v útulku stačili aj ochorieť na šteniatkovské problémy, ale zvládli to a teraz sa tešia dobrému zdraviu. Liam je čierny psík, dominantnejší ako jeho sestrička Lois. Tá je verná kópia svojej mami Lindy. O ich povahách v dospelosti ťažko hovoriť, zatiaľ sú to hravé a socializované šteniatka, v dospelosti budú väčšieho vzrastu. V útulku absolvujú všetky procedúry vrátane očkovaní a potom už čakajú len na svojich záujemcov. Toto sú Liam a Lois. Kinesa bola odchytená trošku problematicky. Ako bojazlivá fenka naháňala strach svojimi zubami a čakala, že sa jej všetci budú báť. Pár hodín v útulku stačilo na jej zázračnú premenu. Niekedy ešte na nových návštevníkov vycerí zuby, ale to je už len tak pre formu, veď má byť strážna vlčiačka. Teraz však ešte nie, teraz je v útulku a so všetkými kamarátka, i keď menších psíkov dosť divoko naháňa. Potrebuje veľa pohybu, patril by sa jej výcvik poslušnosti, ale hlavne potrebuje odísť z koterca do novej rodiny. Kinesa je už aj sterilizovaná a nič nebráni, aby opustila útulok a verne slúžila svojej novej rodine. Toto je kapela Smola a Hrušky, toto sú Augustovi bezbudovci a vy teraz súťažíte o granule pre vášho psa od nášho sponzora. Minulý mesiac tu takto stáli nastúpení Horkyže Slíže a pýtali sa vás, že vymenovať aspoň jedno plemeno, ktoré má niektorý z členov kapely Horkyže Slíže, tak bol tam Ratlík, bol tam Yorkshire a majú aj Labradora. Keď ste niektoré z tohoto napísali, tak ste boli v tom žrebovaní a toto je výherca alebo výherkyňa, my vám gratulujeme. A Smola a Hrušky dajú teraz nejakú otázku. Kto z vás položí otázku?
Skúsme. Ako sa volá tento psík hruška? Dobre, napíšte nám, ako sa volá tento psík hruška na súťaž@bezbudovci.sk. Hľadáme majiteľa alebo ľudí, čo poznajú tohto psíka s nádorom. Neveríme, že by ušiel pozornosti susedov alebo vnímavých ľudí. Za akékoľvek informácie o majiteľovi ďakujeme. Dorka bola odchytená v neďalekej dedine a ako to už na dedinách býva, nepatrila nikomu. Len tak sa vyskytla na ulici. Všetci ju odháňali a tak sa uchýlila práve pod auto pani, ktorá pomáha v útulku. Tá sa najprv snažila vypátrať majiteľa, ale výsledok jej bol hneď jasný po tom, čo prezrela Dorku a videla množstvo kliešťov a blh. Dorka v útulku absolvovala očistnú kúru a po pár dňoch aj sterilizáciu, aby sa predišlo, že v útulku porodí šteniatka. Je to veľmi milá a bláznivá tínedžerka, rada šantí, priateľí sa s tým, kto ju akceptuje, ale hlavne viac ako psíkov miluje ľudí. Je to veľký maznák a keď chce, vie aj veľmi poslúchať. Hľadá si rodinu s väčšími deťmi, s ktorými by sa rada vybláznila a potom mohla šťastne odpočívať v kruhu rodiny. Dorka v útulku čaká už len na vás. Hejo bol prichytený pri pivovare, ako čaká, až si ho niekto všimne a upozorní niekoho o pár blokov ďalej v útulku. Práve tam ho možno priviazal majiteľ, lebo Hejo sa našiel s otrhnutým špagátom. Akýkoľvek príbeh mal Hejo prežitý, výsledok je, že prišiel do útulku nájsť si nový domov. Hejo je mladý psík, ktorý vie postrážiť záhradu, vie robiť garde na prechádzkach, v prírode, ale pokojne si sadne aj k telke a pozrie s vami bez budovcov. Hejo je čistotný a hravý a chcel by patriť do rodiny s deťmi, s ktorými by bol určite kamarát. Hejo je už očkovaný a čipovaný. Luisa je taký malý bonsai husky. Bola priviazaná pri hypermarkete človekom, zrejme dúfajúcim, že z množstva ľudí sa nájde nejaký záchranca, alebo mu to bolo úplne jedno a vôbec nemyslel na to, čo prežíva mladá Fenka, ktorá sa zrazu ocitla sama. Luisa bola asi vo veľkom strese, lebo po pár dňoch v útulku vážne ochorela a niekoľko dní dokonca bojovala o život. Nakoniec boj zvládla, hoci jej chudé telíčko si len pomaly zvyká na stravu. Luisa asi žila niekde, kde neboli psíci, lebo práve tých vôbec nemusí. Je nesocializovaná so psíkmi, ale ľudia jej nerobia vôbec problém. Nechá sa hladkať, nosiť na rukách, príde na každé zavolanie a užíva si ľudskú náklonnosť. V útulku sa ešte musí trochu vykrmiť, potom zaočkovať a potom už len cesta do novej rodiny. Aspoň v útulku si to takto zbožne prajú. Toto je Luisa. Augustovými hostiami v trnavskom útulku je kapela Smola a Hrušky, ktorí si našli tiež čas v tom natrieskanom programe, aby sa tu stavili. A chalani, vy ste najväčšia kapela, ktorá sa tu takto zišla na jeden šup v trnavskom útulku v Bezbudovcoch. Počkaj, ty už prosím ťa, nechoď vyššie. No, kde vás môžeme vidieť počas celého augusta, teda okrem tejto návštevy v Bezbudovcoch? Tak sami vidíte, že máme kalendár plný a všetko môžete nájsť na našich stránke, napríklad smolahrušky.sk, alebo na Facebooku, na YouTube, proste milión sociálnych sietí a tak ďalej, takže sleduj americký internet. Čekujte Facebook, Smola a Hrušky, všetko sa tam dozviete. Chalanino, veľká vďaka, že ste prišli. Aj my ďakujeme, aj za príklad ďakujeme. A aby sme sa rozlúčili teda s kapelou nejak dôstojne, tak si pozrieme váš nový klip, ten si ešte uveďme, takže ty si ho teraz ten moderátor. Úplne nový klip, letný single Mary od skupiny Smola Hrušky, užívajte s láskou. Vidíme sa v septembri, ahoj!
na plné pery, Katy Perry. Mary, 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 búraš jazykové bariéry. Mary, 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 som od teba ponorený celý. Si moja, a ja tvoj. Si moja, a ja tvoj. Si moja, a ja tvoj. Som u bezbúdovcov, je tu veľa krásnych psov, príďte si jedného vybrať a môže u vás doma štekať. Reláciu Bezbúdovci vám priniesla spoločnosť Giltrade, dodávateľ krmiva ArcVrights pre Slovenskú republiku. Reláciu Bezbúdovci vám priniesla spoločnosť Dopres www.dopress.sk.